Suivez-moi. Hasta ahora, chiñe. Občania, deti kupujeme vaše drze, lenivé a iné ratolesti. Využite to a zbavte sa ich na týždeň. Deti a vnúčence vykupujeme do Brezovej pod Bradlom. Bude o ne dobre postarané. Stravu, ubytovaním, prípadne zdravotníkom. Občania, tučné, malé, strapaté, vaše deti, normálne aj nenormálne. Odovzdajte ich do spoločenstva, kde zavládne smiech, dobrá nálada, porozumenie a veľa, veľa zábavy. Tak si ich berte! Odber je možné nahlásiť do 15. júla alebo do vypredania voľných miest. Občania, pasu vykupujeme. Aj počítači.